Ta, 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 ta. Toto nie sú ešte Vianoce, ale tá vôňa je ozaj vianočná. Cítim tu škoricu, klinčeky, no proste, a hlavne teda Hokkaido. Hokkaidový chlebík je fantastická pochuťka a vrelo vám odporúčam, vyskúšajte. A ešte predtým, než ochutnáme, poďme sa pozrieť, čo všetko na ňo potrebujeme a ako ho vlastne pripravíme. Poďme si teda krok za krokom pozrieť, čo potrebujeme. Potrebujeme pšeničnú múku hladkú 0,0, samozrejme pyré z tekvice Hokkaido, maslo, sódu bikarbónu, prášok do pečiva, soľ, vanilkový cukor alebo vanilkový extrakt, tekvicové semiačka, vajcia. Tiež budeme potrebovať korenie, a to škoricu, muškátový orech, klinčeky, zázvor, mletú citronovú kôru a škoricu. Cukor, med, datle a tu je kompletný zoznam všetkých surovín. Najprv si musíme pripraviť tekvicové pyré. Rúru si zapneme na režim s ventilátorom a teplotu 200 stupňov Celzia. Umytú tekvicu prekrojíme a vyberieme semiačka. Tekvicu rozkrájame na mesiačiky široké približne 5 až 7 cm. Položíme vedľa seba na jeden tanier. Jemne osolíme a pokvapkáme olivovým olejom. Tekvicu budeme piecť v rúre. Na hokkaidový chlebík neodporúčam variť tekvicu a potom z nej robiť pyré. Pyré na chlebík musí mať hustú konzistenciu. Uvarené pyré vo vode by bolo vodnaté. Semiačka nevyhadzujeme, obsahujú veľa vitamínov a vlákniny. Semiačka očistíme od dužiny a vláskov. Za hrst tekvicových semiačok si odložíme na náš chlebík. Tie piec nebudeme, ale ostatné upečieme s tekvicou v rúre. Tekvicové mesiačiky rozložíme na plech s papierom. Semiačka podobne ako tekvicu rozložíme na jednu časť plechu. Pečieme v predliatej rúre na 200 stupňov Celzia s ventilátorom. Dávame pozor na semiačka, nakoľko tie sú upečené ani nie do 10 minút. Hneď ako chytajú farbu, vyberieme ich z rúry. Tekvica však potrebuje dlhší čas na dopečenie. Môže to byť ďalších 20 až 30 minút podľa hrúbky mesiačikov. Upečená tekvica má hnedasté sfarbenie kože a je mäkšia. Odporúčam vyskúšať na malej vzorke. Môžete si vyskúšať pečenie aj v teplovzdušnej fritéze na 200 stupňov. Semiačka si v tom prípade orestujte na panvici. Po upečení tekvicu na pyré necháme vychladnúť. Avšak takto upečená tekvica je už samotná pochúťka. Jej chuť je gaštanovo-batátová. Samotná tekvica je veľmi zdravá. Viacej sa dozviete v mojom blogu tohto receptu. Takže odložíme si 220 g upečenej tekvice na pyré a na ostatnej tekvici si môžeme hneď pochutiť alebo si dokonca pripraviť aj Hokkaido polievku. Vráťme sa ale k nášmu chlebíku. Vychladnutú upečenú tekvicu očistíme od šupky, nakrájame na malé kocky a nakoniec mixujeme do hladka v mixéri. Pyré si môžete pripraviť aj deň vpred a odložiť do chladničky a koláč robiť nasledujúci deň. Ešte pred prípravou cesta a samotným pečením si pripravíme pekáč s papierom na pečenie. Pripravíme si hranatý hlboký obdĺžnikový pekáč, do ktorého vystrihneme papier na pečenie tak, že si papier odmeriame, aby prekryl steny pekáča, ostrihneme všetky rohy a vložíme do formy. Potom si zapneme rúru na režim pečenia s ventilátorom a teplotu nastavíme na 165 stupňov Celzia. 50 g datlí nasekáme na malé kúsky po veľkosti väčších omrviniek. Tieto použijeme do cesta.
Môžete kombinovať aj iné sušené ovocie, ako sú napríklad figy, ktoré budú tiež harmonizovať s týmto chlebíkom. Alebo sušené ovocie môžete úplne vynechať. 3 dátle, ktoré sme si odložili, však nakrájame pozdĺžne, tieto poukladáme na vrch cesta. Pripravíme si korenie. Najlepšie, ak použijete mažiar. Hneď ako prvé rozdrvíme 4 klinčeky. Kľudne môžete dať aj menej, ale určite nie viacej. Potom ku klinčekom nastruháme lepšiu štipku muškátového orecha. Potom pridáme škoricu, zázvor a sušenú citrónovú kôru so škoricou. Ak nemáte sušenú citrónovú kôru so škoricou, môžete nahradiť aj ďalšou pol čajovej lyžičky škorice a štipkou čerstvo nastrúhanej citrónovej kôry. Čerstvo nastrúhanú kôru do korenia nemiešajte. Túto suchú zmes poriadne rozmiešame a odložíme. Ideme si vyšľahať vajíčka. Rozbité vajíčka dáme do misky. Ja si najprv každé vajíčko rozbijem do pohára a keď je v poriadku a bez žiadnej škrupinky dám do misky. Do vajíčok pridáme soľ a začneme šľahať. Šľaháme, až pokiaľ nie sú vajíčka úplne vyšľahané a husté. Misku s vajíčkami odložíme. Do druhej misky si dáme maslo. Začneme šľahať. Maslo by malo byť jemne zmäknuté. Odporúčam nechať zmäknúť pri izbovej teplote. Vyberte takú 1 až 2 hodinky z chladničky pred samotným pečením. Maslo si rozmixujeme do hladkej hmoty. Pridáme med. A pokračujeme v mixovaní. Potom pridáme cukor a nakoniec aj vanilkový cukor a spolu všetko šľaháme. Neskôr pridáme zmes korenia a opäť všetko zmiešame. Na rad prišla múka. Múku, sódu bikarbónu a napokon aj prášok do pečiva preosejeme cez sítko do misky s maslom. Potom rozmiešame s mixérom. Pridáme tekvicové pyré, premiešame a nakoniec nasekané kúsky datlov a opäť zamiešame. Posledné do cesta dáme vyšľahané vajíčka. Chvíľočku na menších otáčkach rozšľaháme s cestom a potom ručne domiešame. Miešame do hĺbky misky. Takto sa cesto odľahčí a vajíčka si zachovajú svoje bublinky. Cesto vylejeme do pekáča s papierom. Rovnomerne rozotrieme. Nakoniec na cesto poukladáme pozdĺžne nakrájané datle a tiež nepečené tekvicové semiačka. Chlebík dáme piec do predhriatej rúry. Pečieme približne 50 až 55 minút na 165 stupňov Celzia s ventilátorom. Upečený chlebík má hnedasto zlatú farbu. Chlebík hneď po upečení vytiahneme z pekáča tak, že chytíme bočné papiere a chlieb jednoducho premiestnime z pekáča na tácku alebo drevenú dosku. Uvoľníme bočné papiere a necháme vychladnúť. Po vychladnutí úplne odstránime papier a môže sa ísť krájať. Ak sa vám tento recept páči, nezabudnite mu dať like a prihláste sa na odber nových príspevkov.
Tento chlebík je hebký, vlhký a každým sústom evokuje útulnú atmosféru jesene a prichádzajúcej zimy. A kto si tentokrát so mnou najviac pochutil? No predsa moja Sára. Sari, no poď. Dobre. Prajem vám úspešné pečenie a dobrú chuť.